Peťo Nádej našim hosťom. Vítaj, dobré ráno. Vítam. Urobil jednu úžasnú vec pre vás, pretože koncertné turné, ktoré bolo v roku 2014-2015 a prešlo cez Českú republiku a celé Slovensko, tak ten záverečný koncert vydal na DVDčku ako live koncert. Takže o tejto nádhernej veci sa budeme dnes ráno rozprávať. Ale ešte predtým, keď môžem, ja by som sa na chvíľu vrátil k show Tvoja tvár, pretože tam ste videli Petra Nadia, ale takého iného. Poďme sa na to pozrieť spoločne, som zvedavý na tvoj názor. Môže byť akože v celku dobrá imitácia. Veľmi dobre, veľmi dobre. No to pripravené. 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 A ja si myslím, že dobrá paródia je dobrá reklama. Ale keď musí byť kvalitný produkt, tak potom není problém robiť kvalitnú reklamu. Tak ale Andrej je dobrý komik, to znamená, že on si to pripravil, je profik. Čiže potešilo ťa to vlastne? Potešilo ma to. Ja sami som na YouTube to má strašne veľa zhliadnutí, takže ľudia tam píšu dobré komenty aj na Facebooku. Ja som to dal na svoj Facebook a fanúšikovia hneď na to reagovali, že je to dobre spravené. Tak to znamená, keď už fanúšikovia odobria imitáciu, respektíve paródiu, tak je to dobré. Môže byť. Teba kontaktoval ako v rámci tej show niekto, že počúva, ideme robiť akože takúto imitáciu, že čo je pre teba typické, alebo odhadli ťa presne? Nie. Ja si myslím, že na internete veľa videí, fotiek. Ono je tá image trošku poskladaná, lebo keď bol profesor Indigo, ešte som mal vlastne to som bol na vojne, tak som bol ostrihaný. Ja hovorím, som vyzeral jak koniek hrbáčik. Ale proste tá image je poskladaná z niekoľkých období, ale hlavné symboly, ako je šachovnica, šatka alebo čelenka, tam sú, to je dôležité. A on ma nekontaktoval, volali mi vtedy od vás z televízie Markíza, že čo ja na to, a hovorím však, dobre, ja som za, pretože ja mám rád seba iróniu, lebo vždycky, keď je človek známy, tak je podozrievaný z toho, že je samožer. Takže tým pádom to sa musí vynulovať. No, čiže mal si také očakávanie, že bude mať ako čelenku, pretože pre mňa Peter Nagy, ako tak to bola čelenka. To je samozrejme, keby si chcel napodobniť Pala Hamela, tak si dáš fúzie, okuliare, alebo žbírku nekýho, tak tiež si dáš okuliare. A tak to sa začeše, že asi žbírka. No. Tak to sú tie hlavné znaky. Napriek tomu, ty si spomenul jeden taký znak a to je naozaj pravda, že Indigo má ako svoj nejaký taký ten suvenír alebo taký ten typický znak, ktorý ťahá so sebou 30 rokov tú šatku? No áno, ja ju mám so sebou. Tak aj Andrej, toto je šatka, ktorá vlastne symbolizuje fanúšikov skupiny Indigo. Už nosia aj psíkovia fanúšikov, aj môj pes ju nosí na koncerty, pretože sme robili zbierky pre útulky. Tak. No a toto je vlastne, kedysi, keď sme išli na koncert, tak nebola navigácia, tak sme sa nepýtali ľudí, že kde je amfiteáter alebo štadión. Išli sme tým smerom, ktorým idú ľudia, ktorí mali šachovnicové šatky. To je jednoduché. A je za tým aj nejaký príbeh, že prečo šachovnica je zrovna tým vašim symbolom? Mne sa páčilo provokovať vždy. A takúto šatku, keď sme hrali prvé turné, vôbec som našiel v šatni. Bola tam niekto s tým asi, ja neviem, utieral hudobné nástroje alebo v šatni. Tak ja hovorím, celkom dobre, som si to vypral, dal som si to tak na krk a odtedy sa to stalo symbolom, že ľudia to nosili, buď to takto na pás, na kolene, alebo na krku, alebo ako čelenku. Takže keď uvidíš niekoho, že takto ide, tak ide na môj koncert. A je pre teba, alebo aký je to pocit pre teba, že už rozprávajú o tebe ako o legende? Ona tých 30 rokov už niečo naznačuje? Tak je to príjemné, lebo vieš, myslím si, že každá skupina, každý spevák túži po tom, aby bol, tak povedať, zavedený a že aby mal hity. Tam nejde ani o to legenda, ale skôr, aby mal pesničky, podľa ktorých si ho pamätajú. Lebo na scéne máš veľa aj ľudí, ktorí všetci ich poznajú, ale keď poviem, tak mi niečo od neho zaspievajú. Neviem, ale včera som o ňom čítal v bulvári.
No, a toto už nie je dobrá Toto práve cesta. Nie je tvoj prípad, pretože a máme ďalší dôkaz v rámci show, tam sa vyskytlo, ja neviem, podľa mňa každý pozná aspoň 14 pesničiek a že slova od slova do slova a to je ďalší dôkaz, ja si ho poprosím. Porota. No, porota zaspala. Ja, a ona sa pripravuje podľa mňa v tejto chvíli, veľmi intenzívne. Odnočíme piesňou. Nám stále nevyrástla. No bravo. Sme svoji. A tento nie je náš. Nedosiahne nad nás. My máme ľúbiť len tí, čo nás ľúbia. Byť ľudský tým, čo sú k nám ľudia. Dobre, ešte tak. Chcem rodiť. Chcem taký pocit mať, ako moja mať. Hej, takže... Tak to už bola tak trochu cover verzia na ten text, ale... Cover verzia na cover verziu. O tom to je Peter Naď. Ak máte na ňo konkrétnu otázku, tak ho prosím kontaktujte, pretože ja te teraz premiestním do spoločnosti Zuzky, mladej slečny na internete. A ak môžeš tak odpovedať na chvíľočku na otázku našich divákov a my sa k tomuto DVDčku z live vystúpenia dnes ráno ešte dostaneme. Čiže vďaka, že si prišiel. Som tu. A možno neviete, ale... Peťo má taký zlozvyk, že on v podstate pravidelne na týždennej báze a niekoľkokrát v týždni cvičí. Možno to ešte stále pravda, alebo nie. Na gitaru. Ale aby bol fit a práve k tomu pocitu fit sa dostaneme aj tieto chvíli, pretože je pre vás pripravené veľmi zaujímavé podujatie. Príjemné dobré ráno, stávate s Teleránom, zobúdzate sa s Markízou a zobúdzate sa s Petrom Naďom, ktorý nám priniesol čerstvé, horúce, výnimočné live DVD koncertné pri príležitosti 30 rokov na hudobnej scéne. Záverečný koncert československého turné, ktorý bol v Bratislave. Uh-huh. V Starej Tržnici. Ešte sme tam mali hosti, Joža Ráža. A Petra Jandu. Sú tu aj odfotení. Uh-huh. Áno, s ktorými som spieval duety. Takže ja som rád po ročnom turné, ktoré začínalo v Prahe v 2014. Sme končili minulý rok pred Vianocami v Bratislave. Hrali sme tie najväčšie mesta, aj menšie mesta. Bolo to skvelé, pretože naozaj fanúšikovia mi dali pocítiť, že poznajú tie pesničky a prišli a to bolo... Za čo im ďakujem, samozrejme. No ale fanúšikovia to vlastne dokopali, keď sa tak môžeme povedať, ano. V uvodzovkách k tomuto DVDčku? Ja som si spravil Facebookovú stránku pred už 2 roky to sú a oni tam začali vlastne sa prejavovať. Čo som je, že prečo nemajú na DVDčku, že každý spevák má DVDčku. Ja som si fakt uvedomil, že ja ešte nemám, tak sme si povedali, že ten najlepší koncert, keď tá kapela po ročnom hraní spoločnom bola zohratá, tak sme to dali proste na DVD. Ale to má aj svoj dôvod. Prepáč, Daro, prečo práve v Starej Tržnici? Lebo Stará Tržnica patrí k takým dominantám Bratislavy a ona bola častokrát už na zbúranie, potom znova tam začali predávať cibulu a zeleninu a teraz konečne tá tržnica má taký ten kostolný, takú charizmu, že z nej urobili kultúrny stánok a ja si hovorím, to bude dobre vyzerať na DVDčku, tak si to pozrite potom, že ona je fotogenická, že a vyzerá krásne. Aj ten príbeh 30 rokov, lebo ty si raz spomínal, že tú tržnicu, keď si videl kedysi dávno, že to si tak s tou gitarou a ničím iným v ruke, keď si prišiel do Bratislavy, hovoril, že však snáď raz, nie? Áno. Lebo ja hovorím, čo je to tá krásna budova? On hovorí, ale tam sa predáva zelenina. A samozrejme, je to tradícia, je to historická budova, ale teraz myslím si, že je ešte o to krajšie, že sú tam krásne programy, mm-hmm. sú tam rôzne akcie a hlavne muzikantsky je taká vychytená teraz. Dobrá akustika. Ja len rozmýšľam, vieš, že keď skladáš vôbec akože 30 rokov, lebo ja stále hovorím, že Peter Naď legenda je tu medzi nami, keď sa robí to poradie pesničiek na takýto koncert, akože je to podľa obľúbenosti, podľa toho, čo fanúšikovia chcú? To je pekná otázka. Na to ti odpoviem. No. Ono sa to musí robiť citlivo, aby tí ľudia sa neunavili. To znamená, ono je ten koncert v takých dvoch vlnách.
keď si pozrieš na ten playlist, tak my začíname, že Až sa znova narodím, potom Poďme sa zachrániť, So mnou nikdy nezostarneš. A potom to ide dole, tam ja spievam potichy, len sám na pódiu s gitarou, napríklad pesničky Čo je viac, alebo s klaviristom Agáty. A potom mi to stúpa s tými novšími úplne bez vetrie. No ale samozrejme, už to potom ide, tam Jožo Ráš spieva Psi sa bránia útokom, alebo s Petrom Jondom Revolvera muzika. A potom končí Sme svoji, Láska je tu s nami, veľké finále. Ja by som sa trošku zastavila pri tej pesničke Poďme sa zachrániť. Ja napríklad až doteraz som netušila taký ten pekný príbeh, ktorý sa viaže vlastne s textom tejto pesničky, ako vznikal. Text tej piesne vznikol v Moskve na zájazde, lebo ja som sa počas zájazdu s kapelou Indigo v Moskve dozvedel takú tajnú informáciu, že nás chceli poslať do Černobylu, pretože práve teraz bolo 30 rokov od Černobylu a 30 rokov od pesničky Poďme sa zachrániť. A ja som sa musel hodiť marot. Ja som proste ako nefajčiar, som za deň vyfajčil asi dve krabičky, alebo aby mi odišiel hlas. Ja som vedel, že mi odíde hlas. A tým pádom sa nesplnilo to, že my sme nešli hrať do toho Černobylu. Oni nás tam chceli poslať, akože zmeniť nám turné, zmeniť trasu turné. Takže vlastne ja som to musel tajiť, až po revolúcii som to chlapcom z kapely povedal, že ja som vedel tú informáciu od našej ambasády, že pozor na to, že to bola studená vojna, to nebolo jednoduché. Takže vlastne Poďme sa zachrániť vznikala v takom rozpoložení, že ako ľudia žijú, ako žijú sterilne, ako sú vlastne takí hluchí, slepí. Za každým hitom, za každou tou pesničkou je tá pointa, ten príbeh, a ako veľká terapia šoková prišla aj pri Kristínke, lebo to podľa mňa riešili všetci, že a tak Kristínka samozrejme. Reálna. Inak, ja keď som sa dozvedela, že Kristínka to je naozaj reálna osoba, ktorá zahynula, ja som plakala, Peťo, pri tej pesničke a vždy, keď som ju počula, som nebola hotová. Áno, ale tak to už je starý príbeh, ale ku každej, naozaj ku každej piesni. Nikdy nepíšem piesne tak v tom štýle, že máma rada, nemáma rada, bude ma mať rada, prídeš, neprídeš, písal som ti to a tak ďalej. To je klišé. Napríklad v mojej tvorbe veľmi málo kedy nájdeš lásku. Akože slovo láska, len láska je tu s nami, alebo pesničke Ľúbim ťa a tak. Ale vždy je tá téma je niekde schovaná. Pretože textári alebo básnici generácie pred mojou generáciou strašne neopatrne používali to slovo, tak sa z neho stalo klišé. Čiže láska, páska, to tam nie je. Jasné. Hudobná legenda znamená zároveň aj taká vizuálna legenda, pretože za tých 30 rokov sa toho naozaj veľa zmenilo. My sme už vytiahli tú legendárnu indigovskú šachovnicovú šatku, ako si povedali, ako a my vznikla. Sme sa teraz pozerali aj na tvoje zmeny imidžu, ako si menil napríklad účesy, oblečenie. A tak to imidž je imidž. No, ja keď som začínal, tak to bol tzv. Glam rock. To znamená, vtedy bol v móde napríklad Jimi Hendrix, že Lenny Kravitz kompletne okopíroval jeho imidž, čo je dobre, lebo vlastne natiahol legendu takéhoto zdobného obliekania. Potom boli, ja neviem, David Bowie a tak ďalej, tie kapely glam rockové ako T-Rex a tak ďalej. A ja to mám zafixované, že keď niekto príde na koncert, tak sa má aj pozerať, hej. Že niektoré kapely vystupujú v tom, jak hovoril Ringo Čech, v tom, v čom vystoupí z tramvaje. Ale ja si myslím, že trošku by mali ľudia mať aj tie kostýmy na pódiu, aby to bolo také, že my sme bohémovia a my sme trošku iní. Peťo, prosím ťa, slúbili sme jeden vtip. Budeš teraz podpisovať aj DVDčko pre nášho diváka, ktorého odmeníme o malú chvíľu, ale nejaký vtip si slúbil, tak povedzme ho. Ja musím rozpísať fiktku. Je ráno, tak taký... Použiteľný. Je ranný. Áno, použiteľný. Je taký slušný. Budík vymakne náš basgitarista Luboš Ďurech. On počas turné vždycky nás zásoboval vtipmi, tak to je made in Luboš Ďurech. Budík vymakne budičku s iným budíkom v posteli a hovorí tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Dobré ráno. Krásne. Peťo Nádej, našim hosťom, my ho za odmenu ešte pohostíme vedcami, ktoré pripravili Tomáš a Tomáš.